Děkujem a protože jsme na Pražské škole alternativ, tak najprv sformulujem jednu tézu. To, a hovoríme o nějaké lavicové alternativě, tak lavica většinou bojuje za větší zaměstnanost, alebo za plnou zaměstnanost. Ale keď já se dívám na tento problém z hlediska budoucnosti, a to nie nějaké utopické, teda chimerické budoucnosti, tak si dovolím tvrdit, že to, za čo treba bojovat, je úplná nezaměstnanost. Tuto tézu sa budem snažiť vo svojom výklade zdôvodniť. Zaujala ma jedna krásna formulácia pani Wagnerovej, uznanie existencie človeka ako morálna kategória. Totiž ide naozaj o ľudskú dôstojnosť. Veľký filozof Jürgen Habermas, inak zároveň aj veľký Európa, aj teraz vydal, pravda, knižku o Európskej ústave, ktorá je k dispozícii aj v českom preklade, tak pekne ukazuje, že vlastne také nejaké prepojenie medzi racionalistickou etikou, to je napríklad Kant, ďalej o tom nebudem hovoriť, a pozitívnym právom, teda právom v tom zmysle, že ako za ním stojí štátna moc, je práve pojem ľudskej dôstojnosti, pretože jedna vec je určitý morálny nárok vyplývajúci, dajme tomu, z autonómie osobnosti, čo nebudem ďalej rozvíjať. A iná vec sú ľudské práva, ktoré sú právne vymáhateľné, dokonca aj žalovateľné, a dokonca občan môže žalovať, keď sa mu tieto upierajú, aj svoj štát. Takže pojem ľudskej dôstojnosť. No a ďalšia veľmi dôležitá vec je samozrejme, pretože súhlasím s tým, že ideológia rastu končí, neoliberálna ekonomika stíha jednu krízu za druhou, čiže z toho vyplýva, že je potrebná transformácia, zmena. To znamená, treba uvažovať o nekapitalistickej alternatíve, alebo ja si dovolím kľudne povedať nekapitalistických alternatívach. Oni sa formujú, jedna z nich je napríklad ekonomická demokracia týchto alternatív. Potom sme mali samostatnú konferenciu v Bratislave aj v Prahe. Aj tu bol profesor David Schweikart napríklad z Chicaga. Tých alternatív môže byť viac. A v politickej rovine proti depolitizácii, teda vlastne vylučovaniu občanov z politiky. No opačný trend, teda participácie, občianskej, politické. Aj participatívny rozpočet, také nesmelé zárodky, napríklad súčasný primátor Bratislavy do určitej miery pripustil, zatiaľ sa to samozrejme ešte len tak povediac skúša v malom. Ale je okolo toho veľmi agilné občianske združenie, ktoré túto ideu, volá sa Utopia, ktoré túto ideu rozvádza. No a teda ide aj o zásadnú potom zmenu, ja to nepoviem zmenu formu práce, ale ja to poviem takto, ja to poviem zmenu pracovnej povinnosti. Na určitom historickom stupni, a samozrejme vždy sa nájdú ekonomické a politické dôvody, prečo prestalo otrokárstvo fungovať. Napriek tomu, že ešte Aristoteles veľmi podrobne zdôvodňoval, že potomok otroka nikdy nemôže byť slobodný. Napríklad. Na určitom stupni zase bolo zrušené poddanstvo alebo nevoľníctvo. V carskom Rusku až niekedy okolo roku 1870. Na určitom stupni ekonomickom a politickom bol zavedený 8-hodinový pracovný čas a bol to nepochybne veľký výdobytok svojej doby a ten tiež neprišiel zadarmo, ten si museli robotníci vybojovať. No dnes sa ukazuje, že tej 8-hodinovej práce v určitom životnom cykle, teda od dospelosti po dôchodok, ktorý vek sa tiež predlžuje, lenže práce nie. Práce
pre všetkých niet. Práce schopných v zmysle tejto pracovnej povinnosti, ako je ona definovaná v industriálnej ére. Tam je potom samozrejme tiež veľmi dôležitý ten aspekt peňažný a nepeňažný sektor a ten nepeňažný sektor súvisí bezprostredne s tou problematikou, ktorá sa označuje ako gender, hej, alebo teda rodová problematika, pretože tá sa týka viac žien, ale nie len. Tam nepatrí len ako tie starostlivosť o deti a povedzme tie činnosti, ktoré vykonáva žena v domácnosti, tie môže pokojne už dnes mať aj muž materskú dovolenku. V Nemecku je, myslím, dosť dlhá tá materská dovolenka. U nás to ešte v takom rozsahu nie je. Ale to sa môže týkať pokojne aj samozásobiteľských činností. V Čechách sa, pravda, používa ten výraz domáci kutil. V anglosaských krajinách je to do it yourself. Tak aj to je napríklad nepeňažný sektor ekonomiky. No a samozrejme to súvisí všetko s tým, čo popísal Marx v prvých dvoch kapitolách prvého zväzku kapitálu, a to oddelenie výmenej a užitkovej hodnoty. Dnes v podstate hovoríme o dekomodifikácii, súčasťou tej alternatívy, pretože ekonomický rast je neudržateľný, či už ekologický, alebo aj z hľadiska parametrov, ako je nastavený, teda kde stimulom je zisk, tak toto hovorí sa o rôznych formách udržateľnosti, sustainability, teda toto proste ďalej je jasné, že takýmto spôsobom pokračovať nebude, pretože kríza nebola len finančnou krízou, ale to je systémová kríza, ktorej prejavom je aj finančná kríza a napokon sa mení funkcia peňazí a možno si predstaviť situáciu, že peniaze v takej podobe ekonomové, aby vedeli asi tri funkcie zadefinovať, ktoré dnes plnia peniaze, že jednoducho postupne ako historicky budú tieto funkcie atrofovať a možno, že zaniknú. Samozrejme nie takým tým spôsobom, ako tým hrubým spôsobom, že dajme tomu v Sovietskom zväze až niekedy v 70. rokoch zaviedli úroky zo sporenia, teda vychádzali z tej ideológie zle pochopenej u klasikov Marxa a Engelsa, hej, že proste vtedy, keď ešte ekonomika nebola na takom stupni, aby mohli byť peňažné stimuly zrušené, tak sa ich snažili rušiť. Pamätáme u nás všetky ekonomické reformy od 60. rokov, vždycky hovorili o tzv. Hmotnej zainteresovanosti a vždy sa to veľmi ťažko presadzovalo a nikdy to nefungovalo, pretože to bol prvok, ktorý ale ten stalinský direktívny systém vlastne narúšal. Stalinský direktívny systém to vylučoval. Takže domnievam sa, že teda s nejakým historickým oneskorením k tomu, čo tak nejak dosť vágne, povedzme, popisuje Engels v Antidealingu, že k tomu predsa len, dochádza, ale už na základe reálnych ekonomických a politických predpokladov. Teda prestane byť, aj to je ďalšia veľmi ako zaujímavá formulácia, ktorá tu zaznela, práca, ktorú vykonávam, aby som sa uživil. Práca prestane byť, a teraz mi dovolte, ja sa tak trošku aj do futurologie snažím, ako futurologická spoločnosť na Slovensku sa angažuje aj pri nepodmienenom základnom príjme, tak mi dovolte trošku do tej budúcnosti vyjadriť aspoň takú nejakú perspektívu, že práca, ktorú vykonávam, aby som sa uživil, no tak to prestane byť ako, alebo prestáva byť tak či onak motiváciou práce. Hovoríme o slobode. Teda, samozrejme, to je aj otázka deľby práce v rodine, hlboko súhlasím,
Ale já upozorním na jiný aspekt. A zase mi dovolte toho Marxa. Keď Marx hovorí vlastně, že ten, kto nevlastní výrobné prostriedky, tak a musí byť účastníkom trhu, pretože v danom systéme ekonomickom jednoducho to inak nefunguje, áno, tak môže predávať len svoju pracovnú silu. Samozrejme, potom sa dá diskutovať, je politický názor, že toto je predsa slobodná, rovnoprávna a spravodlivá zmluva spoločenská a spravodlivá výmena na trhu, alebo potom existuje názor, že toto vôbec spravodlivé nie je, že to je nejaká námedzná práca, alebo sa to potom dá zdôvodniť marxistickým termínom vykorisťovanie, ale o tom by som nechcel na toto sa zameriavať, totiž chcem len povedať, že teda práca, aby som sa uživil, no. Takisto sa musel uživiť aj ten otrok nakoniec, aj v Platónovom ideálnom štáte boli otroci a tam by nemali byť v ideálnom štáte, kde funguje dokonalá spravodlivosť, ale boli, pretože to boli vojnoví zajaci a dokonca sa to dalo aj zdôvodniť. No a museli ich živiť, no tak ako? Na základe čoho? Keby nepracovali, no tak by ich museli pozabíjať, pretože by ich nemohli živiť napríklad. Hej? Tak to sa dá zdôvodniť otroctvo v Platónovom ideálnom štáte. Pracovná povinnosť sa dá zdôvodniť aj tým známym nápisom, ktorý poznáme, Arbeit macht frei. Takže práca predsa bude, alebo mala vyslúžiť niečomu inému a dovolte mi spomenúť Egona Bondyho, ktorým som mal tú čest sa v Bratislave stretávať a diskutovať. A on mi raz tak v debate povedal, nevedel mi udať prameň, že niekde našiel v nejakých štúdiách, že on to má ináč aj v tých svojich ako posmrtne vydaných textoch, niekde to má, tak, že v paleolite, teda ešte predtým, ako ľudstvo začalo produkovať, to znamená žiť usadlým spôsobom, teda pred neolitickou revolúciou, že tie prírodné národy, alebo ak chcete teda tí ako divosíhoci, to ja by som ich takto nevolal, oni boli možno civilizovanejší než my v 21. storočí, že pracovali tak zhruba 2 hodiny denne a že im to stačilo na pohodlný život a potom sa mohli venovať a je to dokázané napríklad u aborigénov v Austrálii, že sa aj venujú napríklad kontemplácii, duchovnému rozvoju a podobne. Áno. Teda, v podstate, dnes máme to, čo Homer popísal, že jak si tie otroci zo zlata, hej, dnes by sme povedali androidi, ktorí obskakujú tých bohov, že im jak si sa o všetko starajú, alebo dokonca na tlačovej konferencii som si dovolil upriamiť pozornosť na nanotechnológie, no a to je v podstate replikátor, ako ho poznáme zo Star Treku. Čiže čo chcem naznačiť? Že vlastne to, čo je ako dnešná priemyselná technológia, ako pani Wagnerová krásne o jej negatívnych stránkach hovorila, tak tá priemyselná technológia vlastne dneska končí a nahradia ju vysoké technológie, ktoré si momentálne možno ťažko vieme predstaviť. Ale v každom prípade už aj úplná automatizácia, tá továreň na kľúč, hej, kde tam tie roboty to proste vyrábajú bez nejakého zásahu človeka, tak v podstate tento problém tej materiálnej produkcie by sa javil ako vyriešený. Isté, že nie je to perpetuum mobile, lebo vždy budú potrebné zdroje energie. To ja tu nehlásam, že ten zlatý vek ľudstva nebude ako na nejakým spôsobom limitovaný, že nebudú existovať žiadne limity, to prosím, budú. Ale budú to kvalitatívne iné limity, než sú tie dnešné. Takže v podstate práca sa potom ale stane tým, tou aktivitou, ktorou človek rozvíja svoje schopnosti. A tu si nemôžem pomôcť.
skutečným bohatstvom člověka je volný čas, napísal Marx. A tím myslel, že vlastně to je čas, který věnuje rozvoju samého seba, rozvoju svojich bytostných sil. Zatímco ten pracovný čas patří někomu jinému. Proč? No, protože v společnosti, kde je komodifikácia, teda všetko je tovar, tak samozřejmě potom a ta pracovná síla je tovar. Ještě druhý důvod pro dekomodifikáciu je technologický, totiž toto všechno by byly utopické argumenty, keby se nedali zdůvodnit aj ekonomicky a vývojem technologie. To preto hovorím vývoj technologie, lebo jsem nechcel hovoriť výrobných síl, no to je Marxov téma. A je to to isté, mám na mysli toto. Teda, vývoj technologie v podstatě spěje k tomu, že požadujeme výrobky s vysokou užitkovou hodnotou. A to je například všetká elektronika. Alvin Toffler, futurolog, asi nejslavnější současný, používá výraz customized product, teda produkty na mieru, alebo na zákazku, ak chcete. A robí takú zaujímavú analogiu. Teda zoberme, nepôjdeme už, ja neviem, od neolitu, ale zoberme remeselnú malovýrobu, krajší ušie oblek, vysoká užitková hodnota pre užívateľa, samozrejme, ale nízka produktivita. Krajčíra samozrejme porazí konvenčná fabrika, alebo ako Baťa zničil proste obuvníkov, ktorí sa stali len opravármi, prištipkármi, hoci predtým sa topánky šili. Lenže tá strojová veľkovýroba sa nikdy nevyrovná tej užitkovej hodnote toho, ktorú dáva ten remeselník. No a Alvin Toffler hovorí, blazo vyšiací stroj, samozrejme mám kameru cez notebook si svoje miery, naprogramujem, ako by som chcel ten oblek mať, tie údaje odošlem, ano. A vlastne ten vysoko, a tá je vysoké technológie tretej vlny, mi ten oblek ušijú v úvodzovkách oveľa rýchlejšie a produktívnejšie než tá veľkovýroba druhej vlny, ale pritom bude mať pre mňa špecifickú užitkovú hodnotu. A ktorá bude vysoká. A tieto produkty sa dneska žiadajú. Tie čínske textilky spoluotrockou prácou predsa neporazia Benetton, ktorý dokáže inovovať módny vzor každý týždeň. Takže Toffler potom rozvyšuje ekonomiky rýchle a pomalé, ale na toto bohužiaľ už nemám čas, aby som sa vrátil k nepodmienenému základnému príjmu, teda v podstate nepodmienený základný príjem jednak doplní súčasný systém sociálnych dávok, ktoré v tej prvej fáze, by som povedal, tej súčasnosti. Teda rieši vlastne to, že tak ako ten welfare state, štát blahobytu, sa samozrejme nebude môcť obnoviť v takej podobe, v akej existoval za povojnovej konjunktúry, pretože jednoducho podmienky sa zmenili. Ale to neznamená, že by sme sa mali vzdávať, teda presadzovania sociálnych istôt. A takisto potom zlyhávajú sociálne systémy a nielen preto, že ich pravica demontuje. Ale zlyhávajú aj preto, lebo jednoducho sa situácia mení, spoločenská, a mali by byť inak nastavené na iné parametre. No, problém dlhodobej nezamestnanosti sa cez existujúci sociálne systémy nedá vyriešiť, napríklad. Teda jedna vec je toto, tá rovina súčasná. Samozrejme, ako to naznačil pán Hrubes, potom by sa povedzme dávky, ktoré sú nižšie ako nepodmienený základný príjem, dávali automaticky bez toho, že by ich bolo treba preukazovať a tým pádom by odpadla obrovská byrokracia a obrovské náklady. Ale treba vidieť aj tú budúcnosť, že vlastne naozaj ide o to, že každá ako ľudská bytosť
má nárok na nějaké lidské práva a ty lidské práva nie sú len abstraktné politické, ale ty lidské práva jsou aj sociálne a kultúrne a tam patrí aj právo na určitý, by som povedal, dôstojný život z hľadiska nejakého materiálneho minima, ktoré je pre tento dôstojný život potrebné. To je tá súčasnosť a to je vlastne to aj ten pôvodný návrh pán Parisa, tak to asi bol myslený, aj keď to reprodukujem trošku inými slovami. Na druhej strane ale už aj toto opatrenie bude mať aj ďalší veľmi významný dopad, totiž ak som naznačil, že teda námezná práca nie je záležitosťou spravodlivej výmeny z hľadiska spoločenskej zmluvy dvoch rovnocenných aktérov, tak takéto opatrenie prinesie jednu veľmi významnú jeden veľmi významný efekt, a to, že vlastne bude vecou slobodného rozhodnutia, či sa niekto rozhodne pracovať za minimálnu mzdu, alebo radšej bude poberať základný príjem. Vieme, ako je nastavená minimálna mzda, minimálne zvýšenie minimálnej mzdy, hneď sa stretávať s tým, že okamžite klesne konkurencie, schopnosť a sa vyhrážajú zamestnávateľia, že narastie nezamestnanosť. Minimálna mzda súčasne znamená aj šedú a čiernu ekonomiku. To by bolo zase na samostatnú sociologickú úvahu. Ďalší problém je prekarizovaná práca, ktorá sa masovo šíri. To je tá práca, ktorá nedáva žiadne sociálne istoty, pretože je to doslova najímanie zo dňa na deň. A tam nie sú žiadne odvody, tam nie je žiadne zdravotné ani sociálne zabezpečenie. Toto narastá dokonca časť strednej triedy, je pauperizovaná na prekarizovanú prácu. Ale toto je rovina súčasnosti a ja upozorním aj na tú rovinu budúcnosti. No samozrejme, otázka minimálnej mzdy sa vyrieši vyšším stupňom automatizácie. Lenže tým zase nekvalifikovanú prácu naozaj tie stroje zastanú lepšie a efektívnejšie, tie androidy napríklad. Čiže to je potom už ten transfer do budúcnosti, ale kde vlastne by mohol umožňovať tento nepodmienený základný príjem, teda, lebo Marx dával veľký dôraz a mal v tom asi pravdu, na oslobodenie od dielby práce, že sa to zvulgarizovalo v stalinskom marxizme, to je druhá vec, vy ste tiež na to poukázali, že tá žena ako výrobkyňa, hej. Ja si pamätám zo svojho detstva ako plagáty, hej, 50. roky, žena žeriarnička, no tak ja myslím, že to je niečo otrasné. Ale ide v podstate o to, že striedanie roli životných, slobodné, kde vlastne človek bude nejakú dobu sa vzdelávať, nejakú dobu cestovať, nejakú dobu bude nejako tvorivo činiť a nejakú dobu sa niekde zamestná na nejakej vysoko kvalifikovanej práci, lebo na tú vysoko kvalifikovanú prácu na to vždy bude treba, ale vysoko kvalifikovanú pracovnú silu. Hej. Nejdem teraz do tých scenárov, že umelá inteligencia nahradí ľudskú inteligenciu, tomu neverím v nejakom reálnom časovom dohľade. Takže v podstate prekonanie obmedzení industriálnej dielby práce alebo teda narastania pozitívnej slobody. A to je vlastne, keď už ideme od tej súčasnosti do budúcnosti, tak o to narastanie pozitívnej slobody zrejme ide, počnúť zrušením otroctva. A tým by som asi mal skončiť. Ďakujem za pozornosť.